Toto je 5 spôsobov, ako nájsť ten správny koberec pre tvoj priestor. Ako prvé je správna veľkosť. Správne veľký koberec, pod ktorý sa zmestia aspoň predné nožičky nábytku, dokáže opticky zväčšiť priestor a dodať mu uhladený a premyslený vzhľad. Naopak malý koberec priestor rozbíja a pôsobí nedokončene. Ako druhé je správna farebnosť. Koberec dokáže skvelo vyvážiť tón podlahy, či už je príliš teplá alebo príliš studená. Zároveň je to skvelý spôsob, ako dostať do priestoru farebnosť, ak nechceš alebo nemôžeš maľovať steny. Tretím spôsobom je zónovanie. V otvorených priestoroch je koberec geniálnym spôsobom na to, ako vytvoriť jednotlivé zóny, ako napríklad oddeliť obývaciu časť od jedálenskej, alebo naopak, ako iba vymedziť komunikačné priestory. Ďalšou vecou, na ktorú sa často zabúda, je akustika. Najmä v priestoroch s vysokými stropmi a tvrdými podlahami je koberec skvelým spôsobom, ako utlmiť ozvenu a celkovo vyvážiť akustiku priestoru. A napokon estetika. Dobre zvolený koberec je ako umelecké dielo na podlahe. Či už je to dizajnový vlnený kúsok alebo koberec s marockým vzorom, každý koberec dokáže zmeniť atmosféru v priestore na nepoznanie. A či už hľadáš jemný, útulný koberec alebo výrazný dizajnový prvok, to všetko nájdeš u nás na stránkach na Vodami.